Ahojte, som Majo Sucháč, som automobilový jazdec rally. Vďaka našim partnerom a celému týmu sme sa vám rozhodli priblížiť zákulisie motoristického športu. U nás je to teda rally. Budeme prechádzať od tých útlých začiatkov až do toho, ako si do toho auta sadneme. Poďte sa s nami pozrieť na prvú časť a to, ako vôbec môžete jazdiť, a to musí začať aj po licenciou. Takže si poďme spolu urobiť takúto licenciu a vo videu zistíte, ako je to vôbec možné. Keď chcete jazdiť na rally na Slovensku, na úrovni majstrovstiev Slovenska, musíte mať nejakú licenciu, musíte mať nejakú zdravotnú prehliadku a musíte mať proste výbavu, homologovanú a všetky tieto potrebné veci na to, aby ste sa tam vôbec mohli dostať. Prvý krok je teda požiadať si o licenciu na stránkach Slovenskej asociácie motoristického športu, kde vlastne vyplníte svoje základné údaje, vytlačíte žiadosť, stiahnete si zdravotný preukaz, to žiadosť odošlete formou tej stránky. Neskôr musíte vlastne absolvovať zdravotnú prehliadku svojho klasického lekára a po schválení vlastne doktorom, že ste spôsobili vykonávať šport a zaplatíte poplatok za ročnú licenciu podľa toho, akú disciplínu a akú náročnosť, teda či chcete jazdiť majstrovstvá Slovenska, alebo iba slovenský rally pohár, alebo dokonca regionálny rally pohár, alebo ešte niečo dokonca menšie, ako je slalom, alebo niečo podobné. Od toho závisí vlastne celá tej licencie. U nás je to v tomto prípade 140 € za celoročnú licenciu, ktorá nám platí vlastne na podujatiach aj tu a myslím, že aj v Českej republike. Druhým krokom, ktorý je teraz dôležitý, ktorý sa momentálne deje, je to, že musíme absolvovať nejaké školenie. Je to také zhromaždenie jazdcov a vlastne činovníkov pre motošport, teda pre rally konkrétne. My ideme teraz tiež do svitu, ale sú dve rôzne kategórie tohto celého. Jedna kategória je taká, ktorí sú novožiadatelia, teda noví jazdci, alebo spolujazdci, ktorí musia absolvovať rozšírené školenie, čo nechcem úplne hovoriť, ako to je, lebo sám neviem. Tohto roku to fungovalo tak, že vlastne sa požiadalo sa licenciu, išiel jazdec na rozšírené školenie, kde ho preškolili od úplných základov, napísal si test a od toho dostal licenciu. Keďže my sme už dlhoroční žiadatelia licenciu, my už tieto testy písať nemusíme a vlastne dostávame už iba po preškolení. Takže je to potom pre nás jednoduchšie, ale keď začínate, tak je to presne takto. V tomto roku ale som videl, že sa dejú nejaké zmeny a zaviedla sa niečo ako rally škola. V Česku to už funguje dlho, volá sa to Rally Camp. Aj pre jazdcov, aj pre spolujazdcov, teda tak na Slovensku to vzniká až teraz, samozrejme po x rokoch. Ďakujeme Slovensko. Vďaka tomuto môžete vlastne absolvovať už pred sezónou nejaký test, kde si môžete vyskúšať, ako to vlastne reálne na tom rally funguje. Takže za nejaký poplatok, videl som, že tam nejako za posádku sa platí nejakých, neviem, teraz nechcem klamať, ale nejakých 120 € alebo 100, kde vlastne idete na miesto učenia, v tomto prípade to je Prešov. Posadia vás aj do auta a vyskúšate si to aj teoreticky, aj prakticky. Že ak to reálne funguje. Čiže takú simulovanú rally vám tam spravia za nejaký poplatok. Čo vďaka Bohu my už nepotrebujeme, keďže sme skúsenejší. Že momentálne, chcem sa na Popradu, ideme sa preškoliť a ďalšou veľkou novinkou je to, že si ideme, alebo v tomto videu si odhalíme auto na túto sezónu, s ktorým my túto dvaja pôjdeme. Takže sa to teším. Momentálne som zohral takú masnú buchtu. Som sa normálne musel utrieť. Tri hodiny cesty. Aby som žil sám. Potraviny. Ideme sa buknúť a pôjdeme cvičiť, ale to o tom neskôr. A môžeme si ísť pozrieť, ja som teraz zvedavý, lebo som si pripravil takú špeciálnu výzvu pre teba, som rád, že to nepovedal. Som strašne zvedavý, že čo na to povieš. Sme sa stratili po tebe už na začiatku. Nero, to naozaj. No. Wow. Máš aj s výhľadom. A vieš, čo je super? Že tu máš ďalšiu kúpeľňu. Najsky. Takéto školenia sa celkom ide, no. Takže po úspešnom ubytovaní sme si pozreli našu úžasnú izbu, ktorá sa skladá z takýchto dvoch úžasných poschodí.
To asi nevidíte v každom hoteli. A keďže sa snažíme teraz trošku pripravovať na sezónu, takže chodíme na trojfázové... Čo trojfázové ešte raz? Nechodíme na trojfázové tréningy, to je 3-krát denne. A keďže to nie je len o tom si sadnúť do auta, takže sa snažíme trošku aj kondične pripraviť na sezónu. Chodíme do fitka každý druhý deň, keď sa dá. A keďže sme tento týždeň nestihli tretí tréning, teda takže si ideme dať trošku malý tréning. Tešíš sa? Na večeru. Na tréning. Takže ideme si prvé veci, vybalíme a ideme trénovať sa. Tak sme po tréningu 3 hodiny ďaleko dali za našim delom zabrať, takže sme si dali iba také letovejšie tréningy, aby sme sa trošku rozhýbali a ideme si oddychnúť a ideme sa najesť a zajtra do dňa plného vzdelávania na dobu. To budú ďalšie 3 hodiny sedenia. Myslíte, že budeme počúvať? Jak v škole? Deň číslo 2, fit check. Fit check. Toto nebude dnešný moment. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. Takže máme po školení 3 hodiny zvládnuté, odškolené, myslím, že všetko aj spracované. Nejaké nové informácie sme sa dozvedeli, takže poďme sa pozrieť na tú lepšiu časť pre nás. Prvý pohľad na auto, čo hovoríš? Akože dosť dobré. Takže auto na sezónu 25 je odhalené. S touto kráskou sa budeme voziť na slovenských podujatiach, ale iba na slovenských. Všetko ostatné budeme jazdiť na Peugeot 208 R2. A viac o tomto aute si povieme, natočíme a tak. Odpadnem, žena sa naučila gurtňovať koleso. Tak? No, dal by som to napevnejšie. Takto to stačí, aspoň to neuletím. Musím poznamenať, že si šikovná. Áno. Zvládla si to. Skúšame si momentálne posedenie v našom novom aute. Momentálne sme prišli na to, že musíme dať oveľa viac zadu sedačku, lebo sa sem nezmestím. Ďalšia vec, ktorú vám musím ukázať, je vec, že ručná je ako jediná momentálne z týchto aut viac vľavo od volantu. Čiže normálne, že mi je neprirodzené, lebo tu je riadiaca páka na sekvenciu a tu je ručná brzda. A pri Fieste R2 je bližšie ručná brzda. Čiže je absolútne pre mňa nelogické a bojím sa, strašne mám takú problematiku teraz v hlave, že sa bojím, že počas rýchlosti že proste zatiahnem tú ručnú miestno, zakvaltujeme a pretočíme sa opačne, lebo fakt je to také neprirodzené, ale na to si určite sa dá zvyknúť a ten človek to nejako podvedome dostane do hlavy. Takže čo sa týka tohto interiéru, tohto vozidla, aby sme sa trošku prešli, možno aj pre tých, ktorí ešte neviete. Ako vidíte, vôbec to nie je skoro nič spoločné s tým reálnym sériovým autom. Je tu bezpečnostný rám, teda všade okolo vidíme takéto ochrany, aby sme si do toho vlastne nebili hlavu v prílbe. Ako vidíme, také väčšie ušiakové sedačky, aby tá hlava bola pevne, aby sme sa teda vedeli pevne ako keby pripútať a sedieť sa úplne bezpečne. Tá sedačka je taká užšia oproti tej bežnej, ktorú môžeme vidieť v autách. A ďalšie a to najdôležitejšie sú vlastne ešte bezpečnostné pásy, ktoré sú 6-bodové, idú cez celé telo, vlastne mám takú ukážku, v podstate to ide takto cez 2, zo spodu dvoj a z bokov ďalšie 2.
Takže vlastne takto sa celkovo sa viete zapnúť a sedíte v tom fakt bezpečne, absolútne vás tým nejako netrhá. A ste tam fakt najpevnejšie ako môžete, či sa fakt, že môžete sústrediť na tú jazdu úplne najlepšie ako môžete. Je to tu fakt, že veľmi pekné. Oh my god! Wow! Vyčistené chalani to majú fakt pekne spravené, čo môžete vidieť. A vlastne to flokovaná prístrojová doska. Je to fakt fabrické auto, takže sa z toho tešíme a nech v tom už sa vlastne môžeme aj voziť. A ešte veľmi ďalšia bezpečná vec, čo tu vidím, tak je tu hasiaci systém celý, ktorý je aj tu dole. To je jeden hasičák a vlastne centrálny je niekde, predpokladám, že vzadu. A centrálny vlastne panel, kde sa všetko zapína, je vlastne tuto medzi sedačkami. Takže tu sa všetko zapína, celé auto. Čiže štartuje, vypína a podobne. Sú tu nejaké ďalšie veci, ktoré sme ešte chalani nevysvetlili, ale to vám poviem v ďalšom videu, keď sa tom budeme sedieť poriadne. Takže to sú také nejaké základné veci, aby sme vlastne sa mohli voziť, takže sa na to teším, keď si to budeme môcť vyskúšať momentálne, ale je to auto ešte bez motora, motor je na repase. Takže keď ako sa spraví repas, tak sa budeme môcť voziť. Takže sa tešíme.